počuť lepšie. A preto to bolo po anglicky nechápem niečomu. Tomu, že prečo taký pekný mikrofón je dosť slabý. Alebo silný, ani proste neviem. Stále zapnem, neviem. Vypnem, ide. Keď ho zapnem, nejde. Keď ho vypnem, ide. Chápete tomu? Vypnem ho. Dobre. Tak, to bude na dôl a ja neviem. Toto by mohla byť koniec, bo ja by som chcel povedať tomu, že čo ja viem, Google TV dosiahol 1 milión odberateľov. Samozrejme páči, jasné, že sa mi to páči a ja neviem, ale podľa mňa David Zidane, ktorý povedal 9 slovo, keď mal 1 rok, myslel tiež zidánske číslo a ja si to myslím tiež. Takže Zidane 9 motorku tu pustí. Košťovej, z toho ja to máš a toto bol dobrý bod, že? Dobre, toto je Lukáš a mám ešte povie, že top 2. Čo? Čo? To odpalilo, nevidel si? Čo odpalilo? Odpalilo si počítač. Čo je z toho? Nevidel si, že mňa odpalilo to obrazovku.